Tento projekt je dôležitý kvôli tomu, že bude prínosom pre životné prostredie. Životné prostredie je potrebné chrániť pre budúce generácie Vranovčanov, pre naše deti. Z toho dôvodu je dôležité, aby sme separovali, aby sme čo najmenej zaťažovali životné prostredie komunálnym odpadom a taktiež predpokladám, že to bude prínos aj pre rodinné rozpočty a pre rozpočet mesta. Čím viac odpadov vyseparujeme, tým menej budeme skladkovať, tým menej budeme platiť za odvoz komunálneho odpadu. V rámci tohto projektu je dôležitá aj dodávka technológií, kde sme získali 4 vozidlá na vývoz odpadu. Taktiež sme získali štiepkovač, ktorým bude možné drviť biologický odpad, konáre a ďalšie biologické odpady. To znamená, že ubudne tým komunálneho odpadu a bude možné časť odpadu spracovať na výrobu humusu a kompostu. Dôležitou dodávkou je aj dodávka kompostérov a dodávka kontajnerov, ktoré budú využívané na zbernom dvore.